Uľu vznikol v roku 1945 po skončení druhej svetovej vojny a už od počiatku bolo jeho poslaním ochrana, rozvoj, podpora tradičného remesla na Slovensku. Za 80 rokov svojho pôsobenia prešiel rôznymi fázami, rôznym spoločenským zriadením, ekonomickými problémami. Ale celý ten základ práce ostal celú dobu nezmenený. Vytvárať priestor pre remeslo, nielen v tej jeho minulej podobe, ale najmä hľadať možnosti uplatnenia remesla, remeselnej práce aj pre súčasnosť. Snaha bola hlavne podporovať to ľudové umenie, pretože tam sa prejavovala vlastne tá sila, pôvodnosť a originalita každého národa. V tom čase ešte fungovali mnohé remeslá, ktorých know-how, by sme povedali, ako to urobiť, a tá technická, technologická báza je veľmi potrebná a potrebné ju zachovať, ale ich výsledok stal sa nepotrebný, pretože prestali existovať, alebo sú len okrajové tie predmety, ktoré oni vyrábali. Ale oni v sebe skrývajú veľa vedomostí a veľa skrytých poznatkov. Výskumná činnosť bola hlavnou náplňou úľvu už v počiatočných rokoch jeho existencie a najmä v 50. 60. rokoch, keď sa rozbiehal terénny výskum. A tento terénny výskum zaznamenával ešte jestvujúce alebo už zanikajúce ostrovy ľudových remesiel a ľudovej výtvarnej tradície. Vznikla dokumentácia, ktorá sa potom, keď bolo založenie Múzeum ľudovej umeleckej výroby, preniesla do Stupavy, kde bolo sídlo múzea. Štátu išlo o to, aby tí ľudia mali možnosť si zarobiť peniaze. Aby ľudia, ktorí nemali pôdu, mohli sa uživiť a tým pádom sa zveľadila celá krajina. Niektoré výroby, ktoré boli už zanikajúce, sa postupne oživovali v tých rokoch, teda počiatočných. Keď hovoríme o remeslách a o ľudovom umení, tam sú dva rozdiely. Umenie ľudové je aj voľné umenie jednotlivca, tvorivých jednotlivcov, a remeselná výroba je opakovateľná výroba. A uľu má v mnohých prvkoch, aj u tých jednotlivcov získava opakovateľnú výrobu, ktorá sa dá predávať. Uľu bol stanovený plán exportu, exportnej činnosti, tak toto všetko zhrnovala práca uľu až do roku 89. Kým pred rokom 1989 uľu bol najmä výrobnou organizáciou, ktorá združovala remeselníkov za účelom podpory ich výroby, po roku 89 sa stal uľu najmä kultúrnou organizáciou. Keď vidíme tie predmety, tak vidíme, že sme boli šikovný národ, že sme šikovný národ a ako toto je parketa uľuvu, aby sa o toto staralo. Uľuv za svoju existenciu ako mal nejaký vývoj, ktorý bol adekvátny teda aj tej spoločenskej situácii. Boli roky osvietených ako vedení uľuvu, ktorí sa starali o to, aby tu vznikala aj nová energia. A to je veľmi dôležité. Tá skratka Ústredie ľudovo-umeleckej výroby ako už nie je adekvátna dobe. Ako uľuv je značka. Veľmi dobrá značka, ktorá predstavuje kvalitu. Uľu spája a prepája ľudí, ktorí majú o remeslo záujem, formou výstav, vzdelávať sa, formou kurzov, navštevovať galérie, veľké podujatia, napríklad Dni majstrov uľu. Rovnako nadobúda zbierkové predmety vo svojej oblasti pôsobenia, buduje dokumentačný fond, vydáva časopis Remeslo, umenie, dizajn, tvorí knižnicu špecializovanú. Knižnica je veľmi významnou súčasťou uľuvu a mala som s ňou ja osobne veľmi dobré skúsenosti, keď som v nej študovala podklady tiež publikáciám, ktoré neskôr vyšli v uľuve. Uľuv je ihrisko, ktoré spája ľudí, otvára ten priestor na to,
aby tu bola kvalita. Bez ihriska nie je výsledku. Tí remeselníci sa dostali do takého stavu, že veľa pracuje, ale málo zarába. A ako je dobré proste sa starať o tie remeslá, aby boli proste adekvátne tej výnimočnosti. Od roku 1959 udeľuje úľu titul majsterka ľudovej umeleckej výroby tým najvýznamnejším, najkvalitnejším nositeľom tradičného remesla. Je to ocenenie, ktoré má stále vysoký punc kvality. Sú to presne tí pokračovatelia v remesle, tí, ktorí ho uchovávajú a rozvíjajú aj ďalej. To udeľovanie titulu je dobrou vecou, hlavne z toho dôvodu, že vytvára určitú vrstvu tých remeselníkov, ktorí sa stávajú akoby vzorom pre tých ostatných. Tento titul sa udeľuje naozaj tým najlepším z najlepších a do súčasnosti bolo udelených 459 takýchto titulov. To máte jak zo Superstar. Tak vlastne to sú superstaristi našej ľudovej umeleckej výroby. ULU má 3 regionálne centrá remesiel v Bratislave, Banskej Bystrici a v Košiciach. Vo všetkých troch poskytuje širokú paletu služieb, poskytuje vzdelávacie kurzy, výstavy, prednášky, knižničné služby, zároveň aj možnosť predaja výrobkov od našich majstrov z celého Slovenska. ULU vie čosi, kde sa zastavím, tak ako v Pompidou a kúpim si tam proste nejakú špičkovú vec a ako nebanujem peňazí. To je také zaujímavé, ale niekto proste zbadá kúsok nejakej výšivky alebo nejakého ornamentu a má pocit domova. Pritom vôbec to nevie vysvetliť. A to je to, čo chceme zachovať aj pre tých našich následovníkov. V každom človeku je kúsok toho malého Slováka, ktorý má rád toho dreveného koníka, tú handrovú bábiku, píšťalku a v podstate aj tá mravenčia robota vyšla v súčasnosti na povrch tým, že sme sa otvorili svetu, sa otvárame aj sebe. Pretože vo svete, Slováci vo svete pochopia silu vlastnej ľudovej kultúry, silu piesne, silu tanca aj toho ľudového umeleckého výrobku. Takže v podstate vždy ich zjednocovalo aspoň to, že vlastne mali určitý vzťah k tej ľudovej tvorbe aj k ľudovej umeleckej výrobe. Je pre nás veľmi dôležité udržiavať neustály dialóg s majstrami, tvorcami, pretože ULU je zároveň o tvorení novej hodnoty. Nie je to len uchovávanie tradície v jej nezmenenej podobe, ale aj inovácie. A práve pôsobenie odborníkov v ULU, či už etnológov, výtvarníkov, naozaj ľudí, ktorí remeslu rozumejú, tak cez ten spoločný dialóg a spoluprácu, hľadanie novej podoby remesla prinášame nové kvality, nové hodnoty. Je aj veľmi veľa remeselníkov, ktorí sú veľmi silnými výtvarníkmi. To som bol až prekvapený, že v tom hľadaní posúvajú tú tradíciu cez tú prizmu toho remesla k takýmto hodnotám. Remeslo, zvlášť tradičné remeslo, je súčasťou kultúrneho dedičstva etník, národov, spoločenstiev po celom svete. A tak ako nás kultúra charakterizuje, tak je to jeden z tých prejavov a skutočne práve cez diela majstrov máte možnosť spoznať skutočne tú hĺbku kultúry, spôsobu života, spoločenstva. Na úľuve mám najradšej ľudí. Tí, ktorí sú spojení s úľuvom, či už ako remeselníci, tí ľudia, ktorí majú radi remeslo a prídu ho podporiť rôznym spôsobom, pozrieť na výstavu alebo do predajne, ale mám rada aj ľudí, ktorí v úľuve pracujú. Keď prechádzam úľuvom a nazriem do ktoréhokoľvek okna, keď mám tu možnosť,
alebo vojdem do dverí, za ktorými je tá práca spojená s úľuvom, tak prvé, čo vidím, tak je sústredenie. Sústredenie toho človeka na to, čo robí, tomu, čo sa venuje, a to je niečo úžasné. Je to európsky trend, ako aj svetový trend, že ľudové remeslo, čerpáte z neho, používate jeho výrobky, viete si to urobiť a je to iné uspokojenie ako len sedenie pred televízorom a pred počítačom. Táto ručná výroba prináša sústredenie, uspokojenie a aj pocit radosti. O nás, o našu prácu, o naše služby, o naše odborné garantovanie, o naše vzdelávanie, o všetko možné, čo je spojené s úľuvom a s jeho prácou, je stále záujem. Osobne cítim záujem, že narastá, je stále väčší a najmä v oblasti vzdelávania si myslím, že sme dosiahli aj úspech svetovej úrovne. To, že naša škola remesiel je zapísaná na zoznam dobrých praktík nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO, je ten najvyšší punc kvality, ktorý môžete vo svojej odbornosti dosiahnuť. No a zároveň som hrdá na tých ľudí, ktorí úľu tvoria. Práve vďaka pôsobeniu úľuvu, tých celých 80 rokov, sme vybudovali veľmi životaschopnú oblasť kultúrneho dedičstva a hoci hovoríme o minulosti, tak vlastne stále sa rozprávame o súčasnosti. Ten príbeh by mal byť stále otvorený, ako nekonzervatívny a to sa úľuvu momentálne veľmi darí. Želám úľuvu, dvíham pohár k jeho 80-ke, ale i k ďalším rokom zdarného pôsobenia. Veľa energie, veľa nápadov a zároveň aj stále ten pretrvávajúci, možno trošku sentimentálny vzťah k ľudovej výtvarnej výrobnej tradícii. Ja želám, aby našli a hľadali a našli nové cesty uplatnenia ľudového umenia a ľudovej výroby, tak, aby čo najlepšie prezentovali daný stav tejto výroby, jej minulosť, súčasnosť a oni sú tá budúcnosť, ktorá to bude prezentovať. Nech sa im to darí a nech ľudia dokážu sa pozerať na tú ľudovú umeleckú výrobu ako na čas svojho života. Úľuv má pred sebou cestu. Dúfam, že bude optimistická a tak, ako dokázal sa brániť stereotypu, že to dokáže aj do budúcna. Držím mu palce. Slovensko je jednou z mála krajín na svete, ktoré je inštitúcia, akou je úľuv. Sme jedineční v tom, že spájame, vzdelávame, rozvíjame, dokumentujeme, prezentujeme a tým všetkým podporujeme remeslo.